Milé dámy, milí páni, srdečne vás zdravím. Máme ďalší týždeň nášho kalendáriku, takže hneď prejdeme k strane kalendáriku a povieme si, čo vlastne v kalendáriku ďalej máme. Vidíme samozrejme, že postupuje vlastne 52. týždeň roku 2023, ktorý v tomto týždni končí 31. decembrom, 12. mesiac označujeme latinským slovom 10. kalendárik sme spravili z viacerých príčin a samozrejme aj z tej, aby sme konečne normálnym spôsobom nazývali vlastne veci tak, ako sú. Hej, máme vlastne hneď na začiatku cez gregoriánsky kalendár pripomienku narodenia pána Ježíša, slova všemohúceho, slova lásky všemohúceho. To, že naši predkovia od 47. roku si to pripomínali na slnovrat ako Vianoce, zázrak slova, všeobecne od slova buď svetlo, najvyššieho všemohúceho triglava, slova vôle vlastne a slova lásky a slova bytostných a slova zvestovateľov, keď sme už bytostných nepočuli. A zázraku slova daru všemohúceho človeku, ktorý môže formovať vlastne všetkými 12 matrioškami jednotlivé úrovne, z ktorých tieto matriošky má. No a tak, jak sme hovorili už k tomu prvému týždňu od slnovratu, zachovala sa aj trojica slávenia, čiže štedrá večera 24. narodenie pána Ježiša 25. a ešte aj druhý vianočný sviatok v zmysle gregoriánskeho kalendára. 27. máme spon mesiaca od sponu do sponu nastupuje nám vlastne mesiačik studeč. Ej? A všim máme si vždy aj to, čo meteorológovia nám hlásia, či to má alebo nemá niečo, hovorili sme si pred týždňom, keď aspoň dvaja mesiačikovia majú to isté meno, zemiačikovia, alebo lepšie povedané zemíkovia, mesiačikovia odnovu ponov a mesiačikovia odsponu pospon, no tak to hlavné meno alebo niektoré menšie meno sa dynamicky prejavuje, takže studeč naozaj o studení všetko a vlastne novým spôsobom môžeme vlastne sa tešiť, keď sú aspoň dvaja rovnakí, že trošku tej zimy aj pri oteplovaní príde. Máme na ďalšej strane popis konov našich predkov, o ktorom som hovoril už vlastne pred týždňou, aby človek mohol hlbšie do nich vniknúť. Používame vlastne texty z knihy 16 základných konov vesmíru. Copyright majú Slovenské noviny, písomne nám dali súhlas, aby sme mohli kóny šíriť s tým, že my sme ich samozrejme zasadili do toho systému Božej múdrosti, Božej dobroty, Božej moci a Božej sily tak, ako to do hĺbky poznali naši predkovia. Samozrejme máme 28, 29, 30 december, slávnosť žiariacej hviezdy, slávnosť lásky, slávnosť rúže, jedna z troch slávností, ktoré syn svetla Svarožic Abdrušin, vôľa všemohúceho pán Immanuel, ustanovil vlastne k sláveniu, nakoľko vlastne celým stvorením preniká vyšší druh síl, ktorý v tomto prípade ako láska vo stvorení Mária pôsobí nápomocne. No a vlastne 31. máme
Silvester, treba si uvedomiť, že to Riglav stále pôsobí, to, čo sme hovorili, máme príkladne zasievať chcením, myslením, reči a konaní, aby kon zmeny sme jasne a zreteľne používali v celom kvadrante kon výmeny, čiže aj pri rybičke, aj vodnárovi, aj kozoročcovi, vymeniť staré, nepotrebné za nové, staré, netvorivé názory vymeniť za tvorivé a tvorivé názory vymeniť za ešte tvorivejšie, proste, aby bolo napredovanie, nie degradácia. Samotný kon zmeny vyžaduje naozaj zmeny, príkladné zmeny v chcení, myslení, reči aj činoch. Takýmito myšlienkami sa máme príkladne zvlášť zaoberať a vlastne naučiť sa používať Božiu moc, prinášať Božiu moc kon rezonancie, naladiť sa na Vojšňa, ktorý hovorí, žij spolu s ostatnými bližnými v láske a v pozemskom činiť, učiniť a odčiniť svoju karmu, činiť ďalej svetlé spätné účinky ako nové svetlé sejby, učiniť zmenu, aby sme už temné účinky nesiali a odčiniť, čo sme doteraz s nimi zasiali. Čo sa týka vlastne slávnosti, je to samozrejme každého osobná voľba. Odporúčame nenechať tieto veci na Silvestra. Opitom stave si dáme predsavzatie, ktoré už na druhý deň prvého na nový rok nedodržíme, ale vedome, tak jak naši predkovia začatým malým triglavom, od zimného slnovratu jasne a zreteľne využitím aj klonom našich predkov. Takže toľko k druhému listu kalendárika. Tešíme sa na pokračovanie.